Tak ako každý rok, aj túto zimu sa na slovenských parkoviskách ocitnú bezmocné zvery. Zmrznutý jaguár, maličká panda a občas dokonca zamrzne aj kobra, mustang a zopár chrobákov. Nedovoľme to. Tankujte OMV Max Motion Diesel a vaše kone pod kapotou budú bežať aj pri mínus 40 stupňoch Celzia. Doprajte svojim vozidlám maximálny výkon s prémiovými palivami OMV Max Motion.